Otoč to, otoč! Venoval sa svojej práci, až kým osud nespojil ich cesty. Uprostred noci si potajme nasadla do môjho auta. Chcem, aby si mi to vysvetlila. Teraz si kvôli nám riskoval život, Tahir. Najemotívnejší príbeh posledných rokov práve prichádza. Si v poriadku. Som voľná. Váš nový večerný seriál, vysielaný po novom od pondelka až do piatka. Nepošlem vás naspäť. Prečo mi toľko pomáhaš? Zachránené životy. Už teraz na Vojo a od pondelka o 20:30 na Doma.